Dobrý. Dobrý deň. Dobrý. Skáde ste prišli? Z Rakvaja. Aha. Jak sa voláte? Barabaš. Barabáš. Barnabas. Zapíš, more. Barabáš? Barabáš. Čo budete hrať? Od Mozarta. A one. Aké husle to máte? Jaké? Čínska hubu. Aha. No si ukážte. Ale opatrný. Tu. Však to Puma značka, more. Kde z Číny? Puma, bomba. No akože, čo nám zahráte dneska? To, neviem, či od Mozarta, alebo tak cigánsky pol. Vyberte si. No ako cigánsko No to nám začína. zahrajte. Pán profesor, to provedíte ma? No, keď budem vedieť. To nám Dajte zahrajte. nejakú cigánsku. Ale tu si musíte sadnúť. Toto viete, kde mám volie. A ste naladení? Počkajte. No naladte sa. No, dajte mi Ačko, pán profesor. Dajte mi vy Ečko. Lebo Ačko... A počkajte, ja vás naladím, lebo to si takto... Víš, nevie sa naladiť. Víš, že nevie sa naladiť. Dobre. No, môžete začať. No, pán profesor. Nebojte sa. Trošku temno. Nevadí. Dáte si čučo. Na ne odala votári. Chcete Dáte si čučo. Tu máte. A ty počkaj, dá si pesničku. Fajne. Prečo čo? Pán profesor. Kde sa voláte? Bufalíko. Čuka Karolina. To môže už. Na ne odala votári. Však hrajte už! No, dobre, bomba. A akože, a teda niečo z klasiky? Dobre, stačí. Bomba. A ešte počkaj. Taký hádam, to vieš. Stačí, ale bomba. Brotu, ty si. Akože v tom prípade... Dobre. Ale ja spolíkam. Áno, bomba. Dobrý ste. V tom prípade... Dajte mi. Nevystupuje v tom prípade. A viete čo? Choďte do piči vy. Chamírov karka na vás. Čo kere more? No tam kama kere? Boha. Čo tam kere? Kere!